keď niekto postne nejaké video, na ktorom je napríklad ukrajinský prezident a napíše tam, že vyzerá unavený, lebo celú noc užíval drogy, tak my to nemôžeme overiť. My teraz nemôžeme zavolať Volodymyrovi Zelenskému a spýtať sa ho, či užíval celú noc drogy. To si Facebook v podstate ospravedlňuje tým, že aj klamanie a zavádzanie môže byť súčasťou politickej komunikácie a že ľudia by mali mať prístup ku všetkému, čo ten politik hovorí, lebo je to ich reprezentant. Akože ten dizajn tých komunitných poznámok je problematický v tom, že aby sa zobrazila community note, komunitná poznámka, tak s ňou musia súhlasiť tzv. Obidve strany názorového spektra. Vítajte pri podcaste In Media Res, kde sa budeme rozprávať o tom, ako fungujú médiá, nielen tie tradičné, ale aj tie menej tradičné, onlineové alebo sociálne médiá. No a v dnešnej časti sa budeme venovať aspoň z časti tým posledným spomenutým sociálnym médiám a budeme o nich hovoriť najmä v kontexte overovania informácií. Mojím hosťom je Eduard Starkbauer, ktorý pracuje ako externý spolupracovník agentúry AFP, pre ktorú robí fact-checking. Eduard, vitaj. Ďakujem pekne za pozvanie a oceňujem, že hovoríte sociálne médiá a nie sociálne siete. Tak hej, teda však ja pôsobím na fakulte masmediálnej komunikácie a tam presne riešime aj tieto veci, že teda sociálne médiá, nie sociálne siete, alebo že čo sú to tie sociálne siete. No ale podcast sa volá In Media Res, tak poďme rovno možno k veci. Aký posledný hoax alebo nejakú dezinformáciu si overoval? Za posledné 2 dni mi vyšli 2 články. Jeden článok mi vyšiel počas toho, ako tu sedíme. To znamená, že ešte ho musím ísť kontrolovať, či je všetko v poriadku a musím ísť aj ohodnotiť príspevky, ktoré zdieľali tvrdenie, ktoré som overoval. Ten úplne najnovší, to je vlastne také dvojtvrdenie, ktoré spochybňuje misiu Artemis 2. Cesta na mesiac? Alebo k mesiacu? Cesta okolo mesiaca. A sú to vlastne 2 príspevky, alebo boli to 2 príspevky, z toho jedno bol AI obrázok tej posadkového modulu Orion, ktorý bol na tom obrázku nepoškodený, čo malo naznačovať, že nikdy v podstate sa nevráti cez atmosféru, lebo tam prichádza k takému mechanickému poškodeniu, že by nemohol takto vyzerať. Teda by bol obohoretý a na tom obrázku nebol obohoretý. A druhé bolo video, ktoré bolo veľmi také technické. To bol taký technický debunk videa, keď sa lúčili astronauti a na tom videu si ich natáčali aj ich rodinní príslušníci a ľudia, ktorí boli prítomní na mobilné telefóny a obrazovky tých mobilných telefónoch boli zdánlivo čierne. Takže toto slúžilo v podstate ako podporenie tvrdenia, že to bolo celé vlastne narafičené a že tam si nikoho nenatáčali, že to potom dorobili v nejakom štúdiu. A tam bolo samozrejme potom technické vysvetlenie, že to video bolo toľkokrát skomprimované, že to tam nie je vidieť a sú to také malé detaily, že to nie je technicky možné a že na niektorých je to vidieť. To bol taký technický typ vyvracania dezinformácií, že sme tam potrebovali naozaj, že expertné stanoviska, že odborníkov na médiá, na to, ako sa komprimujú. Čiže to bolo taký troška neštandardný fact-check. A tieto 2 veci sme spojili do jedného. A vravel si, že musíš ohodnotiť príspevky, ktorí to zdieľali. Čo to znamená? To je v podstate ovocie mojej práce. To je to, prečo tú prácu robím. A spočíva to v tom, že ja som novinár, takže píšem články, ale primárnym cieľom nie je, aby si tie články prečítali bežní návštevníci našej webovej stránky fakty.afp.com, ale tie články musia obsahovať prvky, ktorými sa nám podarilo vyvrátiť tvrdenie, ktoré je virálne na internete a potom tento článok slúži na to, aby sa zobrazoval ľuďom, ktorí toto tvrdenie zdieľali na Facebooku, poťažmo na Instagramu. Čiže to hodnotenie vlastne spočíva v tom tých konkrétnych príspevkoch už na Facebooku alebo Instagrame a tak ďalej. Úplne taká najzákladnejšia vec je to, že AFP má ako jedna z 2 na Slovensku pôsobiacich
fact-checkingových organizácií má zmluvu s Metou, na základe ktorej má kompetenciu označovať príspevky na Facebooku. Čiže rozhoduješ, čo je pravda a čo nie je pravda? Označujem tie príspevky takto. Nerozhodujem o tom ja. Ja nie som arbitrálny sudca, ale zháňam a dávam dohromady dôkazy o tom, prečo je niečo nepravdivé, prečo je niečo zavádzajúce, alebo naopak pravdivé. Takže ja o tom nerozhodujem, rozhodujú o tom dôkazy, ale ja som ten, ktorý má prístup do interface od Mety, kde tie príspevky označujem a odvolávam sa na ten článok, ktorý tie dôkazy obsahuje. Ja som schválne chcel byť taký provokatívny trošku, vieš, že niektorí ľudia presne hovoria, že kto teraz určuje, že čo je pravda a čo nie je pravda, hej, a podobné veci. Že preto ja možno ani nie som úplne vždy rád, keď v kontexte fact-checkingu sa hovorí, hej, že pravda, nepravda, hej, že skôr by to mohlo byť o tom, že či je to fakt, alebo nie je to fakt, hej, a tá ďalšia vec je, alebo tá moja otázka je, že čo sa vlastne overuje pri tom fact-checkingu? Že čo sa dá overiť a čo sa nedá overiť možno? To podľa mňa nie je otázka iba na fact-checking, to je otázka všeobecne. Sú jednoducho objektívne fakty, napríklad, že tento stôl je z drevotriesky a je čierny, tak to vieme overiť. Ale to, či mne sa páči, alebo nepáči? To nevieme overiť, alebo či tento stôl, či za ním sedel Vladimír Mečiar, to ja neviem overiť. Možno sa to niekedy podarilo v živote. Sú jednoducho tvrdenia, ktoré nevieme overiť a do tých sa zo zásady nepúšťame, lebo je to strata času, je to strata peňazí a môže to byť v konečnom dôsledku strata nejaké dobrej povesti, ak by sme sa púšťali do takéto... Čiže čo tam patrí napríklad? Hej, že môžu to byť názory nejaké? No, my nemôžeme overovať názory, samozrejme, to je dobrý point. Nemôžeme overovať interpretácie udalostí. Keď niekto postne nejaké video, na ktorom je napríklad ukrajinský prezident a napíše tam, že vyzerá unavený, lebo celú noc užíval drogy, tak my to nemôžeme overiť, lebo je to názor toho človeka. My teraz nemôžeme zavolať Volodymyrovi Zelenskému a spýtať sa ho, či užíval celú noc drogy. Čiže to sú interpretácie udalosti. To video môže byť proste autentické, môže na ňom vyzerať unavene, ale my vieme overiť, či je to video autentické, to je všetko. Alebo keby tam mal biely sáčok na stole, tak vieme overiť, či tam naozaj bol prítomný na tej fotografii, alebo či bola digitálne upravená. To je také základné rozlíšenie. Potom nemôžeme ešte overovať výroky politikov. To si Facebook v podstate ospravedlňuje tým, alebo dôvodí tým, že je to, že aj klamanie a zavádzanie môže byť súčasťou politickej komunikácie a že ľudia by mali mať prístup ku všetkému, čo ten politik hovorí, lebo je to ich reprezentant. A my by sme nemali obmedzovať to, ako ich reprezentant pôsobí. To je dosť smutné inak, nie? Dá sa to pochopiť svojím spôsobom. Nemôžem ti asi na to povedať svoj názor, ale akože má to svoju nejakú vnútornú logiku, ktorá sa nám môže a nemusí páčiť. Ono, možno je zaujímavé, že takýto prístup má asi vlastne iba Meta, v tom zmysle, že keď Demagog napríklad, ktorý je jeden z tých ďalších overovateľov, tak oni vlastne overujú výroky politikov, hej, že externe, mimo vlastne tých sociálnych médií. Hej, dobre, to je veľmi dobrý detail a teraz sa mi asi patrí to troška uvieť na prvú mieru, lebo my v článkoch citujeme aj politikov. Keď oni preberú nejaké nepravdivé tvrdenie a ďalej ho posúvajú, alebo môže od nich aj pochádzať, tak my to napíšeme do toho článku. Len nemôžeme potom ohodnotiť ich príspevok na Facebooku. Čiže to je rozdiel, to je významový posun. A to nerobí ani Demagog. Oni to nemôžu urobiť. Oni nemôžu povedať, že Richard Takáč povedal nepravdu o nejakých dotáciách pre PPA. Oni to nemôžu označiť na Facebooku. Môžu to spomenúť, môžu si to dať do príspevkov na sociálnych sieťach, môžu to natočiť rílko, ale nemôžu to ohodnotiť v tom túle Facebookovom. Ale v rámci svojho webu tam oni vlastne majú, hej, také tie kategórie, konkrétne výroky politikov. Áno, ale to je, ja nechcem hovoriť za Demagog, lebo nevidím do toho, ale to sú odlišné funkcie. Oni majú
rozdielne pôsobenie. Že už to nie je to, čo vlastne robia Premetu. Oni robia to aj to. Aké témy dezinformácií sú na Slovensku najpopulárnejšie? Možno v poslednom období ty robíš teda pre AFP rok a pol, cca, tak možno, že čo je niečo také, čo sa pravidelne opakuje? Ja mám to šťastie alebo nešťastie, že som prišiel do AFP už potom, ako v podstate odozneli tie hlavné naratívy ohľadom COVID-19. To sa stále objavuje, je to fascinujúce, stále ide to v takých vlnách nárazových, ktoré my si na tým máme hlavu, že prečo sa teraz objavilo niečo. A pritom sme už mali byť všetci zaočkovaní mŕtvi, nie? Tuším, asi 2,5 roka. Ale tak potom sa to troška upravuje, lebo samozrejme, že toto napríklad to vytvorilo nejaké podhubie tých influencerov, alebo nerad používam, že dezinfluencerov, ale aby sme sa pochopili, ktorí akože stále si idú ten svoj narratív, ktorý má aj svoju odozvu. Takže toto sa stále objavuje, ale menej. Toto mal môj predchodca v AFP, on naozaj začal, myslím, že začal v roku 2020, čiže ho zasiahlo toto a potom ho o 2 roky zasiahla vojna na Ukrajine, ktorá ešte trvá a s ňou sú spojené, to sú také evergreeny. Taký motív, ktorý sa objavuje, že odkedy som tam prišiel, je to prvý fact-checking, ktorý som napísal pre AFP a stále akože sú nejaké nové variácie toho sú vlastne zneužitia fondov európskych, ktoré idú na Ukrajinu k súkromnému obohacovaniu sa Volodymyra Zelenského alebo jeho okolia. Toto je úplne prvý fakt, ktorý som urobil, bolo o tom, že Volodymyr Zelenský si kúpil Mercedes, ktorý vlastnil Adolf Hitler. A týchto vecí to už my mali asi 5-6 rôznych, že si kúpil ranč, že si kúpil nejakú vilu s podzemným krytom, potom kúpil podiel v nejakej banke, potom kúpil podiel v bani, potom si kúpil luxusné auto, jeho žena si kúpila luxusné auto a tak ďalej. Takže toto je vec, ktorá ide stále. A prečo je to také úspešné, je, že na Ukrajine majú objektívne problém s korupciou. Čiže toto je narratív, ktorý je úspešný kvôli tomu, že ľudia majú náklonnosť tomu veriť, že niečo také je pravdepodobné. Čiže toto by som povedal, že je u nás stále a potom prichádzajú veci vo vlnách s tým, že to kopíruje to skutočný svet a udalosti, čo sa dejú. Čiže marec sme mali veľmi plný rôznorodých dezinformácií ohľadom vojny na Blízkom východe a to sme museli vyberať, čo budeme robiť, lebo toho bolo tak veľa, obrovské množstvo AI videí, explózií, vzdávania sa vojakov na jednej, na druhej strane, veľký počet starých fotografií alebo starých videí z iných konfliktov alebo konfliktov z rovnakého územia, ale o rok skôr. Jednoducho toho bolo tak hrozne veľa a to sú veci, ktoré sa šíria naprieč krajinami. Takže to ani nemusí byť že špecifické. Teraz bol ten Artemis, tak to už sú zase. Ja som už predtým napísal jeden fact-check, kde boli zase 3 rôzne veci. To niekedy robíme, že keď toho veľa, tak ich dáme dohromady a napíšeme o tom jeden fact-checkingový článok, lebo oni sú svojou náturou podobné tie veci a aby sme toho dokázali zastihnúť čo najviac, tak napíšeme jeden článok. To sú udalosti, ktoré sú skutočné, ktoré prechádzajú z toho skutočného sveta a reagujú na to, čo sa deje. Napríklad u nás, keď bola v septembri roku 2025 bola novela ústavy, teda najskôr bola debata o novele ústavy, potom bolo to veľmi vzrušujúce hlasovanie, kde sme nevedeli, ako to dopadne nakoniec. Vtedy sme zachytili veľa príspevkov, ktoré boli namierené proti LGBTQ plus ľuďom, lebo to presne kopírovalo ten narratív, ktorý si išli poslanci koalície a spriaznení influenceri proti skazenému západu a vymysleným pohlaviam a sebaidentifikácii a na druhej strane stojacemu zdravému rozumu na Slovensku. Čiže to sú veci, ktoré sa kopírujú. Čiže oni stále alebo pravidelne teda reagujú na to, že čo sa vo svete deje alebo na Slovensku deje a na to teda nadväzujú tie dezinformácie. Že je tam nejaký aktualizačný prvok, ak by sme chceli byť taký odborník. Samozrejme. Tak ono to nie, sú dezinformácie, ktoré ako keby existovali v váku
A prichádzajú vo vlnách, ktorá ide akože nad celú Európu, keď si to predstavíme tak opticky. Ale potom sú také, ktoré vznikajú z dola. Ako keby reagujú na tú lokálnu, na to lokálne dianie. Napríklad, keď bol najväčší protest, protivládna demonštrácia na námestí Slobody, neviem teraz, kedy to bolo, 2025 niekedy, možno začiatkom roka, tak bolo veľmi populárne tvrdenie, že tam nebolo 45 až 60 tisíc ľudí, ale bolo tam iba 4 tisíc, alebo menej, alebo že tam nebol nikto, hej. Nikto tam nebol, ale že tam boli akože nízke tisíce ľudí, hej. A to je niečo, čo vzniklo v podstate z dola. A išlo to v podstate od iba takých tvrdenia, že poznám mesto a že tam toľko ľudí nezmestí. Hej? To je napríklad tvrdenie, ktoré nemôžeme uveriť, lebo to sa niekto iba tak povedal. Ale keď tam niekto pridal, mali sme takú, že heatmap, akože toho davu, a bola tam interpretácia na základe nejakého vyhodnotenia umelej inteligencie, že umelá inteligencia vyhodnotila, že na obrázku je 4000 ľudí. Takže to už je niečo, čo dokážeme vyvrátiť. Lebo vieme sa pozrieť na ten obrázok a povedať, že na tomto obrázku, že zachytáva to iba úsek toho námestia, takže to nie je pravda. Potom tento nástroj, ktorý ste použili, nie je hodnoverný, je to iba nejaký experimentálny a vieme tam dať skutočné čísla. Takže akože toto je napríklad vec. A to sa objavuje všade. Teraz boli Maďarsku parlamentné voľby, tam boli zase, čo sa týka zhromaždení, veľmi populárne dezinformácie. Že napríklad tam boli zábery z zhromaždenia hnutia TISA, ktoré však boli natočené predtým, ako sa to zhromaždenie oficiálne začalo. Čiže tam bol námestie, kde sa iba tak ponevierali možno stovky ľudí, ale bolo to zdieľané s tvrdením, že na TISu nikto nie je zvedavý a na druhej strane Orbán má plné námestie 10 000 ľudí. To bolo tuším, aj keď bol taký nejaký protest v Košiciach, tak boli tiež také vlastne vygenerované AI obrázky, kde síce tam boli tie budovy, hej, že košické a tak, ale už keď si to človek vlastne priblížil, tak tváre vlastne boli, hej, že také zvláštne písmena boli kadejaké, hej, že niektoré teda úplne nezrozumiteľné, čiže aj takéto veci sa vyskytujú. A ako potom sa ty rozhoduješ, že čomu dáš priestor, že čo teda idem overovať a čo nie? Je to na základe možno toho, že koľko to má zdieľaní, interakcií, alebo čo je ten kľúč? Tá viralita príspevku je veľmi dôležitou premennou, ale nie je jedinou. Veľmi dôležité je to, aby to bolo niečo aktuálne. Ak nájdeme nejaký príspevok, ktorý je možno 2 týždne starý a venuje sa nejaké udalosti, na ktorú už všetci zabudli, alebo nemala možno až taký dosah a taký vplyv, že si to veľa ľudia nevšimlo, tak to nerobíme. Samozrejme, že s tým, o čo je tá udalosť dôležitá, môžeme brať do úvahy aj staršie tvrdenia. Napríklad ten fact-check, ktorý nám vyšiel teraz o tom lete Artemis, tak to je niečo, čo to pôvodné tvrdenie, to bolo vlastne 1. apríla. Čiže to je, koľko to je teraz? 3 týždne dozadu. Po A je to natoľko virálne a po B je to v podstate... Je to niečo, čo je nestarnúce, lebo stále sa o tom hovorí. Je to v podstate súčasť trendu, ktorý tu máme od prvého vesmírneho letu, teda prvého letu na mesiac, takže dlhé 10 ročia. Čiže to je niečo, čo je tzv. Evergreen a to môžeme robiť. A čo sa týka covidu napríklad, to je tiež niečo, čo si povieme, že už je to za nami, ale ono to má zdravotné implikácie. Ľudia, ktorí sa nedajú zaočkovať alebo nedajú zaočkovať svoje deti, tak sa vystavujú aj svoje okolie vystavujú riziku. Čiže to znamená, že to budeme riešiť, aj keď je to niečo, čo sa vzťahuje na fenomén, ktorý už je, povedzme, v tej širšej spoločnosti utlmený. Ale stále sú teda tie evergreeny, ktoré si spomínal, hej, že danie smrť, výlet teda cesta na mesiac a plochá zem, hej, že niečo, čo asi bude žiť navždy. Napríklad plochu zem sme ešte nerobili. Plochu zem. Robili sme chemtrails párkrát. Pri týchto tzv. Vedeckých fact-checkoch, tak tam potrebujete názor experta. Hej. A pri tom chemtrails, také som robil 2 fact-checky a tam vlastne môžeme recyklovať ten istý názor, lebo tam sa nič nezmenilo. Hej. Potom sú ale veci, ktoré musíme vždy zháňať nových expertov. To je zaujímavé. Napríklad pri tých medicínskych overovaniach faktov, lebo mohli medzičasom výjsť nejaké nové štúdie alebo sú nejaké nové dôkazy. Dostala sa na trh nejaká iná vakcína, ktorá má iné vedlejšie účinky. Takže sú niektoré, ktoré sú evergreeny a v podstate tam vychádzate z toho, čo ste už publikovali a potom sú veci, čo sú evergreeny, ale ten kontext sa mení, takže musíte prispôsobovať aj ten. Tie medicínske budú ale asi trošku náročnejšie na overovanie, nie? Tie sú najdôležitejšie. Na tom, to sa naozaj...
Na tom si naozaj dáme záležať. Aby sme to dali von, aby to bolo úplne, že 100%. Nechcem ti povedať, že pri ostatných to nerobíme, ale pri tomto naozaj sa snažíme zohnať čo najviac expertov a vlastne venovať sa každému tvrdeniu, ktoré je v tom príspevku. To sa často stáva, že máte príspevok o účinkoch ivermektínu a je tam 15 bodov. Jeden je, že podporuje plodnosť, druhý je, že zvyšuje, tvorbu červených krviniek a je tých tvrdení hrozne veľa. A my ich musíme overiť všetky. Čiže tieto medicínske veci sú náročné, ale je to o to väčší pocit zadozučenia, keď sa na to podarí. No, vedeli by sme aj povedať, že ako dlho to možno trvá, tak overiť nejaký ten priemerný hoax a proste o tej cesty, že nájdem si to, že dám to nejak dokopy, možno oslovím niekoho a napíšem článok, ktorý vydám von. Lebo potom ešte vlastne si vravel, že ešte aj keď sa ten článok vlastne vydá, ešte mi tam potom tá ďalšia vec, kedy vlastne označuješ tie konkrétne príspevky, nie? Koľko to všetko trvá dokopy? Ten posledný krok je už rýchly. To už ide v nadväznosti. Keď už máme vydaný ten článok, ktorý je schválený editorom, ktorý je už na našej web stránke, tak potom už tá práca toho označovania to je rádovo v minútach. To už je hotovo, vtedy v podstate. Takmer hotovo. Ktorá je tá najnáročnejšia časť? Najnáročnejšia časť, to sa mení, to sa prispôsobuje tomu, alebo teda odvíja sa to od toho, čo práve riešite. Niekedy už pri tom navrhovaní tej témy musíte mať premyslené to, ako budete postupovať. Čiže už pri tejto my to voláme tzv. Pitch, že niečo pitchujete. A už vtedy musíte mať ten plán tej cesty. To, že ako sa chcete dostať, koho chcete osloviť. Čiže už, keď máte dobre napísaný pitch, tak máte polovicu práce hotovú. Lebo viete, že ktoré autority musíte osloviť, viete, aké technické prostriedky chcete použiť, viete, v akom kontexte sa to objavilo, lebo to musíme tiež vždy spomenúť. Vieme prípadne, kto to šíril. Takže už to môže byť indícia, že vieme vystopovať, že na ktorom webe sa to objavilo ako prvýkrát a vieme, že ten web má dlhodobo tendenciu zverejňovať dezinformácie. Keď si vieme všetky tieto veci spojiť, tak potom to už iba musíme dať na papier, teda do nášho CMS-ka a potom osloviť teda tých expertov a zúčastnené strany, alebo spomenuté strany a potom čakáme na to, aby nám dali tie stanoviská a dáme to všetko dohromady. Potom špecifikum práce AFP, keďže je to medzinárodná agentúra, ja som ako jediný Slovák, je, že články píšeme najskôr po anglicky. Žiaden editor nie je Slovák. To napríklad Francúzi alebo Nemci môžu písať priamo v ich jazykoch, ale my ako tie menšie jazykové zastúpenia, tak my musíme písať po anglicky ten článok, aby to bolo zrozumiteľné. Čiže potom tam sa pridáva ešte tá práca toho prekladu navyše naspäť. A prekladáš si to ty znova naspäť? Prekladá to ja naspäť a potom ešte samozrejme to prejde jazykovou korektúrou. To si robíme navzájom s českou kolegyňou alebo so slovenskou kolegyňou, ktorá robí spravodajstvo pre AFP. A je to kvôli tomu, aby mali možno iní kolegovia prístup k tvojim obsahom, alebo je to preto, aby to niekto kontroloval akože po tej obsahovej stránke? Aj samozrejme. Tým, že pracovným jazykom v našej európskej AFP fact-checkingovej rodine je angličtina, tak samozrejme, že musia tomu rozumieť všetci editori a my to voláme, že draft, ten potom môže slúžiť ostatným fact-checkerom z iných krajín, ktorí identifikovali rovnaký príspevok, na ktorý reaguje ten článok, aby si ho potom prispôsobili a uverejnili vo vlastnej jazykovej mutácii. To znamená, že ak v Rakúsku zachytia výskyt rovnakého tvrdenia, rovnakého videnia, rovnakého obrázku, tak môžu pracovať z toho anglického draftu a iba si potom v tom svojom článku si dosadia špecifický kontext svojej krajiny, dosadia si tam vlastné citácie z tých svojich jazykových príspevkov a graficky si to upravia, prípadne tam pridajú nejaký kontext, keď niečo podobné robili v minulosti, majú možno nejaké iné ešte partikularity
ale môžu si to takýmto spôsobom prispôsobovať a platí to aj pre mňa samozrejme, že si prispôsobujem potom články ostatné. Takže predpokladám, že ak prekladáš alebo preklápaš nejaký teda obsah, ktorý vytvoril niekto iný v nejakej inej krajine, tak to bude asi časovo jednoduchšie. To náročnejšie alebo tá náročnejšia práca, kedy musíš ty vytvárať ako keby ten autorský obsah, ak to môžem takto nazvať, tak to teda koľko trvá dať dokopy taký ten autorský text a celá tá robota v tom? Mimoriadne to záleží od toho, aký článok píšeme. Keď overujeme nejakú fotografiu, ktorá je vytvorená umelou inteligenciou a je k nej priložené tvrdenie, že tento obrázok zachytáva výbuch na vojenskej základni v Saúdskej Arábii, tak to dokážeme overiť pomerne rýchlo, lebo si vieme zistiť, či došlo na tej vojenskej základni k výbuchu a vieme technickou analýzou a potom vizuálnym rozborom zistiť, či ten obrázok je umelá inteligencia. Čiže toto je niečo, na čo v podstate nepotrebujeme ani stanovisko nejakej zainteresovanej strany. Môžeme vychádzať zo spravodajstva AFP, ktoré je zastúpené celoplanetárne. Takže my vieme vychádzať z ich spravodajstva a vieme doložiť, či niečomu došlo alebo nedošlo na druhej strane planéty. Takže takýto fact-check dokážeme stihnúť za deň, ideálne, ak to stihneme s tým prekladom, potom s overovaním gramatiky a ideálne aj teda s označovaním tých príspevkov. Potom sú niektoré fact-checkingové články, ktoré trvajú týždne, ale nie preto, že by sme na to týždne robili, ale čakáme na nejaké kľúčové vyjadrenie, bez ktorého ten článok nemôžeme publikovať, lebo je kľúčové. Takže je to naozaj, že od niekoľkých hodín po niekoľko dní, poťažmo týždňov. Čo potom možno s tým príspevkom, ktorý ty hodnotíš, ktorý si overil niekde na Facebooku, ty ho označuješ nejakou clonou alebo nejakým vysvetlením, že prečo je nepravdivý, alebo ako to v praxi vlastne funguje? Ja, ako som už spomínal, ako všetci ostatní fact-checkery, ktorí pracujú pre organizácie, ktoré majú zmluvu s Metou, máme prístup do interfejsu, do rozhrania Facebooku, kde tie príspevky označujeme. Vyberáme ich pravdivostnú hodnotu, aby som to povedal úplne exaktne. Potom Facebook sám ten príspevok označí tým, že ho vybaví clonou. To znamená, že ho takým zrnitým rozhraním, ako to poviem, také rozmazané, je to taká clona vlastne, taká presne clona, no. Také mliečne sklo digitálne. Cez ktoré je napísané, že to, čo sme tam napísali my, že pozmenená fotka, chýbajúci kontext, nepravdivá informácia, toto ten užívateľ si tam nájde, ten, čo si klikne na ten príspevok, s tým, že sa mu tam zobrazí ten článok, ktorý obsahuje ten dôkazový materiál, prečo to takto Facebook označil. A on si na ten článok môže kliknúť, a my sme radi, keď sa na ňo klikne, a môže kliknúť aj, že nemá záujem si na ňo kliknúť. Zobraziť aj tak príspevok. Zobraziť príspevok aj presne, tak to myslím, že znie. A ten príspevok si pozrie. Toto je taký ako keby pedagogický zámer, že tí ľudia, ktorí boli konfrontovaní s tým príspevkom, prípadne ho publikovali alebo ho zdieľali, tak si vedia pozrieť, prečo bol označený tak, ako sme ho označili. Čiže toto sa zobrazuje všetkým ľuďom, ktorí toto tvrdenie publikovali a všetkým ľuďom, ktorí toto tvrdenie zdieľali. Nezobrazuje sa to všetkým tým, ktorí to videli, ani tým, ktorí ho komentovali, alebo tomu pridali nejaké emoji. Čiže tam by sa ešte, podľa môjho názoru, vedela nájsť nejaká snaha, aby sa to zobrazovalo viacej. Upozorniť aj tých, ktorí s tým interagovali. Čiže preto možno nie je podľa teba dôležité to mazať, takéto veci, ale teda nech tam ostanú, aby ľudia vlastne mali možnosť si pozrieť ten kontext? Áno, keby to Facebook iba vymazal, tak v podstate tá naša práca by bola taká, vyšla by takmer navnívoč. Jednoducho, ten článok by sa nedostal tam, alebo tie argumenty z toho článku by sa nedostali tam, kde sú zacielené. Ono má oveľa vyššiu pridanú hodnotu, ak sa ten príspevok bude zobrazovať s tou clonou a s tým článkom, ako ak sa nebude vôbec zobrazovať. AFP, alebo teda médium, v ktorom pracuješ, spolupracuje pri overovaní teda so sociálnymi médiami, nie len teda s Metou, čo zahrňa teda Facebook, Instagram, Threads, WhatsApp, aj keď neviem teda, že či tam až sa tak tých dezinformácií veľa nevyskytuje, ale teda overujete aj obsahy z TikToku.
To som našiel teda na vašej stránke. Občas si tam pohľadám niečo a potom máme na to ten rovnaký facebookový tool, kde ich označujeme. Ale to je veľmi zriedkavé. K tomu ti asi neviem povedať viac. Čiže mohli by sme možno povedať, že veci aj z TikToku overuješ, ale už ich neoznačuješ na tom TikToku ako áno. Nepravdivé. Tak by sme to mohli povedať. Ja mám prístup do toho facebookového interfejsu. Videl som, že zopár v tých článkoch boli veci aj z Telegramu. Dá sa možno povedať, že kde je tých dezinformácií najviac z týchto sociálnych médií? Oni tak zaujímavo medzi sebou kolujú medzi tými rôznymi sociálnymi médiami. Keď niečo nájdeme na Facebooku, je veľmi veľká pravdepodobnosť, že to nájdeme na Telegrame a naopak. Že oni sa tie veci naozaj prelínajú. Všímame si, že sú ako keby mechanicky preberané. Že keď nájdeme nejakú formuláciu v príspevku k videu alebo obrázku, tak presne tú istú formuláciu potom nájdeme na Facebooku. Čo sa týka nejakých celkových čísel, tak na Facebooku je samozrejme oveľa viacej používateľov. Takže tých príspevkov tam je čisto číselného pohľadu je ich tam viacej. A to, že kde ktorý vznikol, to je ťažko povedať. My na Telegram nemáme žiaden dosah. Oni nemajú vôbec taký zámer, alebo teda ten zámer nie je zhmotnený, tak ako v prípade Facebooku. A naozaj akože tie normy moderovania obsahu sú tam, povedzme, že oveľa slabšie. Dôležité je teda povedať, že teda na tých sociálnych médiách nie sú len dezinformácie ako ten problémový obsah, ale teda sú tam aj príspevky, ktoré sme už spomínali, teda, ktoré porušujú napríklad tie normy komunity na Facebooku a sú to veci ako nenávistné prejavy, aj týranie, nejaká pornografia, tam mohla spadať možno aj porušovanie autorských práv. A toto je možno vec, v ktorej má veľa ľudí chaos, že aký je vlastne rozdiel medzi tebou ako fact-checkerom a možno medzi moderátorom na sociálnych médiách? Moderátori na sociálnych médiách, je ich viacej, neviem presne koľko, sú také odhady, informované odhady, možno desiatky, ktorí pracujú pre Accenture napríklad, pracujú externe, ako aj my pracujeme externe, ale oni nepracujú v spravodajských agentúrach, oni nepíšu články. Ďalší rozdiel je, že oni sa venujú tomu obsahu, ktorý označí užívateľia platformy ako problematický. Presne to, čo je v rozpore s tými normami komunity. Ako si spomínal, nenávistný obsah, násilie, explicitný obsah. Oni tie príspevky vymazávajú, oni ich neoznačujú. Takže tam je rozdiel na viacerých úrovniach a máš pravdu, že si to ľudia mýlia, ale je to naozaj rozdielne. Oni majú tú kompetenciu tie príspevky vymazávať. Sú tam aj iné konzekvencie pre tých používateľov. Tam je systém tzv. Strajkov, ktoré môžu toho človeka, teda toho používateľa, ktorý opakovane publikuje obsah, ktorý je v rozpore s normami komunity, vlastne až odstrániť z tej platformy. Ľudovo povedané, dostane ban. Dostane ban. Samozrejme, že tam sú tam rôzne stupne tých strajkov, že tam znižuje sa dosah, to platí aj u nás, hej? Aj teda pre dôsledky našej práce, ale potom už tie ostatné stupne sú už vyslovene iba pre takýto obsah, ktorý je v rozpore s tými normami komunitami. Komunity. Mohli by sme to možno zhrnúť aj tak, že ak teda Facebook niečo vymaže, nie je to vlastne tvoja robota, lebo nič z toho, čo ty vlastne robíš na Facebooku, alebo teda Facebook nevymazuje, hej, že stále vlastne na to upozorní tých používateľov a prekrie to prípadne tou clonou. Hej, a môžu tam byť ešte ďalšie veci, ktoré znižujú tie dosahy, hej, a myslím, že aj tá monetizácia tam platí, nie? Že teda... To je pri opakovanom zdieľaní, tak tam je nejaká monetizácia, ale myslím, že tiež je to iba dočasné. Má podľa teba fact-checking aj reálny efekt? Podľa mňa, alebo podľa teba? Ľudí múdrejšie, ako som ja? Pokojne povedz aj. Viem z vlastnej skúsenosti, že to má efekt na ľudí, ktorí publikujú tento obsah, lebo mám tu česť si čítať ich odvolanie, keď sa im nepozdáva, že ich príspevok bol označený. To sa im väčšinou nepáči. Prekvapujúco. Lebo naozaj my tie články píšeme tak, aby v nich bolo úplne všetko, aby to bolo jasné. Že prečo sme ten príspevok tak označili, lebo on v skutočnosti naozaj obsahuje... A s čím oni potom tak zvyknú prísť, že
to je môj názor a rešpektujte ho, alebo... Už aj s tým sme sa stretli, s týmto preklopením tejto vládnej stratégie, no, to bolo zaujímavé. Ale často nám nadávajú, práve používajú ten argument s tou cenzúrou, že fact-checkery sú noví cenzúry, čo je vlastne veľmi populárne, najmä za veľkou mlákou. A pritom nič z toho, čo teda fact-checkery robia z Facebooku nezmizne. Hej, ak to teda nie je zároveň nejaký nenávistný prejav alebo niečo takéto. Nie, my dávame informovaný pohľad v podstate. Vysvetľujeme, informujeme. A to je ten rozdiel, ktorý sa teraz deje, čo sme sa toho ešte vôbec nedotkli. To sú tie community notes. To sú vlastne tie poznámky komunity, ku ktorým vlastne Facebook sa odhodlal prejsť začiatkom minulého roka, ktoré fungujú na úplne inom princípe a majú byť akože strážcami toho iného názoru a boja proti cenzúre, ale ukazuje sa, že nefungujú až tak dobre. Oni obsahujú akože ten dizajn tých komunitných poznámok je problematický v tom, že myslím, že 85% z nich, teraz hovoríme o siete X, sa nezobrazí, lebo aby sa zobrazila community note, komunitná poznámka, tak s ňou musia súhlasiť tzv. Obidve strany názorového spektra. Čiže vy keď chcete byť tvorca komunitných poznámok na X, tak musíte, tak povedať, priznať farbu. Aha. Na ktorej, či ste demokrat alebo republika, aké máte názory, čo sa týka svetonázor, že liberál, konzervatívec a tak. Polarizujúcich svetonázorov. A keď ste nesúhlasí obidve strany, tak sa to jednoducho nezobrazí. A to je slepé miesto týchto komunitných poznámok. To je cesta, ktorá má byť tá lepšia, ale zatiaľ sme nevideli v praxi, že by to bolo uskutočniteľné. Ono možno aj budúcnosť toho, že budú obidve, že to bude koexistovať. Aj fact-checking a komunitné poznámky. Lebo jedno má výhodu v tom, že je to reaktívnejšie, to sú tie komunitné poznámky, lebo my musíme napísať celý ten článok, musíme tam mať ten expertný názor, takže to trvá dlhšie, ale možno by sa zvýšila akože hodnovernosť našej práce, ak by to bolo v súčinnosti. Na X-ku vlastne tie komunitné poznámky fungujú dlhšie ako na Facebooku. Facebook prišiel s tým, myslím, že ak si správne spomínam, začiatkom apríla minulého roka, s tým, že to nahradilo vlastne fact-checking. Hej. Áno, v praxi, áno, teda to je dôležité povedať tiež, teda v USA, ak správne, možno ma pokojne oprav, tomu rozumiem, teda fact-checking tam už nie je a pri nejakom príspevku, ktorý môže byť nepravdivý, tak zobrazí sa tá komunitná poznámka, kde niekto, ako keby, že tá múdrosť toho dávu, hej, že niekto, kto tomu, že rozumie, tak pridáva nejaký kontext do toho. Je to tak? Čerpám iba z druhej ruky, lebo nebol som na americkom Facebooku, takže čerpám z ľudí, ktorí tam boli. Ja som videl jednu komunitnú poznámku na X-ku. Na Slovensku mi to vybehlo. Hej, že to presne, keď som si to rozklikol, tak bol tam ako keby, že ten kontext. Na X sa tým stretávam, samozrejme. Príspevky na X nie, že by sme ich mohli hodnotiť, ale môžeme hodnotiť to, ak na ne niekto odkazuje vo svojom príspevku. Keď niekto zdieľa odkaz z X na Facebooku, tak môžeme cez to hodiť tú našu clonu. Takže akože na X chodíme často a tam veľmi veľa toho vzniká. A sa zdieľa v rôznych jazykoch. Tam je také semenište dezinformácií najmä v poslednom čase. Neviem, či tam je nejaký rozdiel medzi tým, ako to funguje na Facebooku a na X v USA, ale čo viem, je, že mnoho komunitných poznámok čerpá z fact-checkingových článkov. Čiže v podstate je to také, sme urobili taký kruh a v podstate sa vraciame sa tam, odkiaľ sme prišli. Proste v tomto prípade, že chceme niečo zrušiť, ale v podstate tie komunitné poznámky, ktorým ľudia najviac dôverujú, aj tak však sa opierajú o fact-checkingové články. To je také paradoxné. Ja som zachytil možno aj taký trend, že možno, že pár rokov dozadu to bolo také intenzívnejšie ako teraz, ale že mnoho ľudí odchádza z Facebooku, lebo je tu nejaké že toxické prostredie, hej, plné hejtu a dezinformácií. Môže možno nejak bežný používateľ prispieť k tomu, aby tie sociálne médiá, napríklad ten Facebook, neboli plné dezinformácií, okrem toho teda, že nebude zdieľať všetko to, čo mu príde pod ruku, ale či reálne môže ten bežný používateľ spraviť niečo, čím by pomohol k tomu, že teda tie dezinformácie tam nebudú, alebo pomôže možno pri tvojej robote. Môže ti to on nejak nahlásiť, alebo dať nejaký tip, alebo ako to funguje? Určite nám môže poslať e-mail a určite nám môže napísať na Facebooku.
kde sme takisto prítomní. Úprimne povedané, som ešte nedostal nejaký typ, na ktorom by sme potom pracovali. A prečo? Neviem, je to náročné, to by čo na tom človeku muselo záležať. Je jednoduchšie niečo preskrolovať ďalej. A čiže reálne ti nikdy nejaký neprišiel? Nebolo to o tom vlastne, že by ti nahlásili, ja neviem, že vlastne satíru a nahlasujú ti to ako nejaký nepravdivý obsah, ale pritom je to... Ono to tak nefunguje, že to ľudia nahlasujú a mne to potom chodí. Ono im musia proaktívne napísať. A to chce čas a aktivitu. To chce... Od tých ľudí. Hej, no, ale tak možno to iba nevedia. A možno tomu neprikladajú nejakú dôležitosť. Možno nevedia, že sa to vôbec deje. Ako ten fact-checking naozaj, to je veľmi... nechcem povedať, že v priemke, lebo to už funguje dosť dlho, ale nie je to až také rozšírené. Ja som presvedčený o tom, že veľa ľudí... akože dôkazom je toho aj niektoré tie otázky, ktoré to musím preberať, že ľudia nevedia, čo to je reálne. Že nie je to tak mediálne exponované, že by to ľuďom napadlo, že teraz viem, koho osloviť, aby to pomohlo zakryť, alebo aby pomohol znížiť dosah toho. Že tak to nefunguje. Zatiaľ, možno to tak bude navždy, možno sa to dostane proste pod kožu, ale zatiaľ to tak určite nie je. Tá najväčšia nevýhoda, ako keby toho fact-checkingu, aspoň ja to takto vnímam, oproti možno tým dezinformáciám, je to, že tie dezinformácie sú také tie šťavnaté, hej, to je taký ten bulvár, hej, že strach, smrť, sex a podobné veci. A fact-checking je taký suchý vlastne oproti tomu, hej, lebo on vysvetlí, že nie je to tak a prečo to tak nie je, hej. A to už nie je, to vlastne aj tie algoritmy tých sociálnych médií vlastne fungujú na tom, že do popredia sa dostávajú vlastne presne takéto témy, ktoré sú šťavnatejšie a ten fact-checking je práve taký, ako to spravodajstvo, taký suchý, hej, že takéto konštatovanie ako keby iba toho, že ako to je. Je to tak a predpokladám, že nikto nemá nejakú nutkavú chuť si teraz ísť čítať fact-checkingové články. Že ono to je skôr je to nástroj, ako nejaké atraktívne na forma trávenia voľného času. Že ani tie fact-checkingové články nemajú až taký dosah ako tie dezinformácie. Tam je určite mnoho faktorov proste o tom, ako funguje náš mozog, ako fungujú algoritmy. Tam je mnoho premenných, ktoré sa stretávajú a bolo by zvláštne, keby to bolo naopak. Potom by sme vôbec nemuseli riešiť fact-checking, lebo tým pádom dezinformácie by neboli populárne. Ale tak niektoré sú aj zábavné, no. Dezinformácie? Tak sú niektoré neškodné. Napríklad je taká... My, okrem toho, že nerobíme, teda nepokrývame alebo nevyvraciame v článkoch tvrdenia politikov, ktoré potom neflegujeme na internete, tak sa nevenujeme ani športovcom alebo celebritám napríklad. A to sú niektoré vtipné. Akože veciam, ktoré oni publikujú, hej? Nie. Sú niektoré, že ja sledujem také, že futbalové hoaxy a tam sú nejaké AI obrázky, ako niekto robí niečo. A to sú také tie satirické veci, hej, ktoré nikomu reálne neubližujú, lebo to sú ľudia, ktorí sú akože verejne exponovaní. A potom samozrejme sú výnimky, že keď sa verujeme športovcom a celebritám, teraz mi hneď napadajú dve, že napríklad bolo také tvrdenie, že Novak Djokovic, že verejne odsúdil Pride Month a povedal, že to nepatrí do športu. Čiže toto je vec, ktorá už akože ide do tej politiky, ide to do tej širšej spoločnosti, ktorú sme už oslovili sme akože zástupcov mediálnych. Toto Novaka Djokovic povedal, že v živote také niečo nepovedala, že podporuje akože inklúziu a diverzitu v športe. Takže v tom prípade do toho ideme. Alebo keď Trumpová administratíva rušila USAID, tak bola taká dezinformácia, že Angelina Jolie a Sean Penn a Ben Stiller, myslím. Bolo tam viacero hercov, že odhalilo sa, že zarábali, že USAID im platila proste milióny, aby išli sa odfotiť na Ukrajinu. Hej? Tak to je tiež vec, ktorá je akože celebritná. Už to naozaj presahuje tak hlboko proste do spoločnosti, že to sme robili. Ale je mnoho dezinformácií, ktoré sú proste vtipné, ktorým sa nevenujeme. To sú proste satirické veci. Napríklad špaldový chlebík s biomasťou za 10 eur na vianočných trhoch v Bratislave, ktoré potom, neviem, či si to zachytil, to už bolo niekoľko rokov dozadu, vlastne myslím, že MFK s tým prišla a prezdieľali to konkrétni politici, myslím, že to bola Belousová a Farkašovský s tým, že sa rozčuľovali nad tým, že ako je možné, že proste takéto niečo Valo dovolí v Bratislave a podobne a pritom to
to bolo vlastne iba akože vtipné memko, hej. Hej, ale to zasa to získava na tej relevancii, no, že keď to niekto takto pochopí. No. A to už potom je, to už by bolo, to už je materiál pre nás, ak tomu naozaj ľudia uveria. Napríklad bola veľmi zaujímavá vec, na ktorú som si lámal hlavu, a nakoniec sme to samozrejme nerobili, bola tá kauza s tými údajnými načúvatkami v relácii TA3. Okay. To bola, mne sa zastavil mozog, keď som to videl prvýkrát, lebo bol som naozaj, že taký, a to sa stáva bežne ľuďom, aj tým, čo si myslia, že na to nie sú náchylní, že chcú tomu veriť. A toto presne bolo, že však asi hej, no. Lebo to zapadá do svetonázoru. A potom však samozrejme, že ja som to ani nenavrhoval ako tému, lebo to je niečo, čo je neuveriteľné. Tak my sme to nerobili, hej, samozrejme. A potom je to vec, ktorú som si všimol, že sa udiala vo Francúzsku v roku 2017 pred prezidentskými voľbami, keď bol z toho obvinený Emmanuel Macron, že má prezidentské debate na čúvatko. A vtedy to bol ešte pilotný projekt AFP, ešte predtým, ako to spustili na čisto, tak oni to vtedy overili, lebo sa im podarilo získať akože hodnoverné stanoviska televízie, že oni to tam naozaj kontrolujú, že to nikto nemá, čo sa na Slovensku nepodarilo. No a toto je napríklad vec, ktorá proste žila na internete a na rôznych satirických stránkach. My sme narátali desiatky príspevkov, ktoré to brali ako za hotovú vec. A mne to vtedy tak prišlo, že to by sa dalo overiť, ale to sa nedá overiť, lebo na to sa nedá prísť. Čiže to je niečo, čo možno... Neviem, kde to vzniklo. Či to vzniklo ako satyra a potom tomu naozaj mnoho ľudí uverilo, alebo to o tom niekto skal úplne presvedčený a potom sa od toho odvíjali nejaké satirické príspevky. A toto bola naozaj vec, ktorá ma dostala. No, spomínal si, že teda nenavrhoval si to ako tému, čiže ono to bežne funguje vlastne tak, že ty si vyhľadávaš, že čomu sa budeš venovať a potom to navrhuješ, alebo... Áno. Ja si sám vyhľadávam tomu, čomu sa budeme venovať. Že scrolluješ Facebook? Scrollujem všetkých našich obvyklých podozrivých v úvodzovkách. To sú ľudia, ktorí už v minulosti viackrát zdieľali nepravdivý obsah. Na toto nám Facebook dáva zase iný interface, čo sa volá, že Meta Content Library, tak knižnica obsahu Mety. A tam si my vieme zadať tieto profily a potom prehľadávať vlastne to, čo oni postovali podľa toho, ako je to virálne alebo ako je to aktuálne. Tam sa dá toho veľa nájsť a dá sa toho veľa nájsť na Telegrame, ako sme už spomínali, ale asi moje najviac overená metóda je to, že už môj Facebook je tak naučený, že už mi to prihráva sám často, lebo vidí, že na to klikám, aj keď nevie s akým zámerom, tak už mi to prihráva aj sám. Čiže vycvičil si svoj algoritmus na to, aby... Tak sme v takej symbióze. On nevie prečo mi to robí, ja sa z toho teším. Tak ako je tá veľryba, čo tam obžerajú tie rybičky. Tak fungujeme. Čiže musel si sa pridať možno aj do nejakých takých tých skupín uzavretých, aby si tam sondoval tie veci? Alebo to všetko hľadaš iba na tých verejne dostupných? Je toho veľmi veľa, no, v tých skupinách. Takže mám svoje chodničky, ako sa tam popozerať. No. Mám tu ešte jednu takú hypotetickú otázku, že ak by si mohol niečo zmeniť na fungovaní sociálnych médií, čo by to bolo v tomto kontexte v tvojej robote? Je niečo, čo by pomohlo tým sociálnym médiám, aby tam bolo menej dezinformácií? Určite by bolo prospešné, keby sa sociálne médiá dneška, ich podoba, ponášala na to, ako vyzerali kedysi. Keď si spomenieme, ako vyzeral ten Facebook kedysi, keď sme sa tam prihlasovali, že tam boli naozaj že skutoční ľudia, ktorí sme poznali a bolo exotické, ak sme si pridali niekoho, koho sme stretli iba raz, alebo ho poznáme od iného kamaráta. Že sme k tomu pristupovali ešte s takou ako keby bázňou, že sme to brali ako rozšírenie skutočného sveta. Nejaké laboratórium čudesnosti, ako to je dnes. Keby sme to vnímali ako rozšírenie seba, ten náš profil. A tam sa už asi nedostaneme, ale tak sme sa pohli úplne inám ako spoločnosť. Aj tie médiá, sociálne médiá
z rôznorodých dôvodov, čo sa týka reklamy a tak ďalej, tak oni uprednostnili iný spôsob fungovania, iný spôsob zobrazovania obsahu. Keď sa nám zobrazujú ľudia, ktorých nepoznáme, príspevky, ktoré nepoznáme, viac ako naši blízki, ktorí už medzi časom aj zanevreli na to, aby to niečo zdieľali. Neviem, či sa to dá, či sa dá vrátiť v čase, čo sa týka tohto fungovania. No myslíš si, že ak by používateľom nevyskakovali profily, ktoré nesledujú, že by to výrazne ovplyvnilo to, ako sa šíria tie dezinformácie? Že keby to bola tá pôvodná verzia vlastne toho Facebooka alebo tých sociálnych médií, teda hej, že máš vlastne, alebo vidíš možno chronologicky iba to, čo pridávajú tvoji priatelia alebo stránky, ktoré sleduješ a nie ten algoritmus, ktorý rozhoduje teda, že... Samozrejme. Tak lebo tí ľudia sú zodpovední za to, čo zdieľajú. Teda dnes už ani nie. Často mnohí zdieľajú veci len preto, že chcú, aby boli virálne. A majú nejakú inú agendu, za ktorú ja nevidím, ale nie je to preto, že si niečo reálne myslia. Ja som s tým reálne v pohode, ak niekto zdieľa to, čo si myslí, aké to je zvláštne, alebo je to v rozpore s nejakým celospoločenským konsenzom, ale je to jeho názor aspoň. Ale mne sa nepáči takéto neautentické konanie, že keď sa naozaj objavujú príspevky, ktoré sú slovo od slova proste prepísané, objaví sa to naraz na 10 rôznych profiloch, 15 skupinách. To už naozaj tam nie je ani štipka také nejakej ľudskej agendy. Také tie koordinované dezinfokampane, myslíš asi? Áno. To nemôžem pripísať nejakým ľudským pohnutkám alebo človečenským. V súčasnosti tie sociálne médiá nie sú typické možno len tým algoritmom, ale aj tým, že je tam oveľa viac vlastne toho vizuálneho obsahu, ako to bolo v minulosti. Čo by bol možno bežný používateľ vedieť napríklad o overovaní obrázkov? Že stačí vedieť reverzne vyhľadať fotografiu cez Google a to je všetko, alebo mal by zvládnuť vedieť niečo viac? To je prvý krok, to, čo si spomínal. Reverzné, respektíve spätné vyhľadávanie obrázkov, to je prístupné 2 klikmi úplne každému. Je v tomto viac ako dostatočný používať Google. Sú aj iné programy. Nie je to nie je nutné vo výbave každého, ale presne toto, overiť si, odkiaľ obrázok pochádza. A už podľa toho vieme toho veľa zistiť. Vieme zistiť napríklad, že ak je k nemu pripojené tvrdenie, ktoré ho odkazuje na nejakú nedávnu udalosť a my vieme, že ten obrázok má 7 rokov a pochádza z úplne inej geografickej oblasti. To sa stáva veľmi často napríklad pri protestoch alebo pri nejakých násilnostiach, že to je vytrhnuté z kontextu a toto si vie každý overiť pomerne rýchlo. Potom, čo sa týka obrázkov, ktoré sú vytvorené umelou inteligenciou, tak tu akúkoľvek radu dám, tak bude o týždeň už stará. Ale v princípe platí, že existujú nástroje na detekciu neautentického obsahu. Sú niektoré aj zadarmo, niektoré sú pre profesionálov alebo pre ľudí s predplatným, ale sú aj veľa freewareov, ktoré si proste nájdete na internete a najlepšie vyskúšať si ich čo najviac. Toto je veľká zatiaľ slepá škvrna fact-checkingu, že tie generátory AI obsahu nedávajú všetky do svojich výtvorov tzv. Vodoznak toho, odkiaľ pochádzajú. V tomto je výnimkou Google, ktorý nám sprístupňuje rozhranie, kde si vieme hodiť obrázok a to nám povie, či to bolo vytvorené umelou inteligenciou od Google. A to aj, ak ten obrázok bol ešte dostatočne upravený, alebo bol vystrihnutý, alebo bolo zmenené jeho rozlíšenie, tak ten vodoznak je natoľko trvanlivý, že to dokáže Google odhaliť. Toto keby robil ChatGPT, alebo keby to robil Grok, tak by nám to veľmi pomohlo. Lebo naozaj tie AI fakey sa stávajú takmer nerozoznateľné, ale aj tuto platí, a toto platiť bude vždy, nech to bude akokoľvek hodnoverné, že kritický prístup k tomu bude vždy na nezaplatenie, keď si pozrite, že niečo nedáva logický význam. Alebo niektoré osoby sa nemohli stretnúť. A keď to bude technicky nerozoznateľné, tak stále
také tie klasické žurnalistické prístupy, ktoré sú uplatniteľné v reálnom živote, to kritické myslenie pri potýkaní sa s takýmto obsahom, tak to bude vždy relevantné. Toto bol Eduard Starkbauer, fact-checker a externý spolupracovník AFP. Ďakujem za rozhovor. Ďakujem pekne. Tento projekt vznikol vďaka podpore Európskej únie Next Generation EU prostredníctvom plánu obnovy a odolnosti v rámci projektu Šírenie informácií v kontexte postfaktuálnej doby.